Verejný prejav vraj netreba trénovať. Veď predsa len každý sa vieme vyjadrovať, všetci rozprávame už od narodenia. To je síce pravda, otázka je, ako pôsobíme na svoje publikum. Strácame alebo získavame body svojim verejným vystupovaním. Aký ste, keď vystupujete na verejnosti? Keď rozprávate pred malou alebo väčšou skupinkou ľudí, pred priateľmi, známymi, rodinou alebo pred úplne cudzými ľuďmi? Cítite sa byť sebaistí? Ste 100% vyrovnaní? Alebo máte stres a trému? Trasie sa vám hlas? Trasú sa vám kolená? Neviete, čo máte robiť s rukami? Do ktorej skupiny patríte vy? Budem sa vám snažiť pomôcť a nájsť nejaké riešenia na našich workshopoch. Prihlásiť sa môžete už teraz na webovú stránku, ktorú práve v tejto chvíli vidíte, a workshop je bezplatný. Moje meno je Patrik Herman, som moderátorom RTVS a pedagógom na viacerých slovenských vysokých školách a univerzitách. No a tentokrát sa teším aj na vás. Ak vám po celý čas vrta v hlave a premýšľate, odkiaľ sa vám prihováram, možno to nie je kľúčovacia plocha a možno máte pravdu. Tak ja idem rýchlo zbaliť kufre a letím za vami, pretože termín nášho stretnutia sa blíži.